Pokiaľ chceš začať zarábať na autách v roku 2026, na túto vec určite nezabudni. Túto Fabiu ročník 2003 sme dostali na protihodnotu za 500 €, auto sme vyleštili a vyčistili s takýmito parádnymi rozdielmi. No a teraz ostáva jedna veľmi dôležitá vec, na ktorej sa rozhodne, či budeš auta flipovať dlhodobo alebo zhoríš ako zápalkár. Keď nájdeš auto na flip, veľmi dôležitá vec je prezrieť si technický stav ešte predtým, ako ho kúpiš. Vďaka poriadnemu prezretiu sa uistíš, že do auta nebudeš musieť vraziť toľko peňazí, aby si zabil celú maržu, no zároveň si vieš vďaka prehliadke vypýtať zľavu, ako mi nedávno pri BMW 240i, kde sme zjednali skoro 2000 € na cene, vďaka čomu sme auto kompletne vyservisovali a prihlásili zákazníkovi. Po kontrole na fabke sme našli výkotesnenia ventilov, auto trochu vynechávalo, čiže potrebuje nové sviečky a zároveň tu máme aj starý olej a kolesá, ktoré už boli staré a popraskané. Toto potrebujeme spraviť z dvoch veľmi dôležitých dôvodov, ktoré by si možno nečakal. Prvý, vďaka príprave, ktorú na aute spravíš, sa uistíš, že zákazník bude mať auto, do ktorého nebude musieť investovať ni po kúpe, alebo sa nezabije na starých pneumatikách. Druhý, ešte dôležitejší, ja som bol do prípravy auta vždy trochu blázon z OCD, no vďaka tejto príprave a dobrom odprezentovaní pri predaji ti zákazník, ktorý si kupuje auto, donesie ďalších dvoch, pretože vidí, že ti na ňom záleží a vďaka dobrej službe si tento biznis vieš budovať dlhodobo tak, že za tebou budú zákazníci chodiť postupne sami. Plus, ak ťa to baví, vieš z toho mať na konci dňa extrémne dobrý pocit. Nahodíme ešte kolieska, ktoré sme zohnali v PP5 Prievidza, nový znak a samozrejme pukličky, dáme ju von, pozri sa ako vyzerá a pôsobí a v tom sa stala ešte väčšia sranda. Prišiel nás pozrieť bývalý majiteľ, ktorý nám dal Fabiu na protihodnotu za Toyota Verzu, ktorú sme mu predali, a povedal, že je veľmi rád, že existujú takíto seriózni predajci a že nás odporúči, kde bude môcť. Presne o tomto som hovoril a ver mi, ak chceš mať úspešný biznis a chceš sa pri ňom cítiť dobre, toto je asi top vec, ktorú môžeš spraviť. Fabia pripravená, zavesená na net s nákladmi 750 €, kde som započítal aj časť, kedy si to dáš robiť u mechanika, a predaná o 6 dní za 1450 € s úsmevom na tvári, pretože viem, že zákazníci budú jazdiť na dobrom aute a o tom by tento biznis mal byť. Ak sa ti tento diel páčil a chceš začať zarábať na autách, tak hoď follow a vidíme sa v ďalšom videu.